Zmeniť sa dnes dá vo všeobecnosti hocičo, dokonca aj priezvisko. Ani náš okres nezaostáva a ľudia si na podiv priezviská menia. Ročne tak 11-12, takže v priemere na mesiac jedno rozhodnutie o povolení zmena a priezviska vydávame. Aj vy sa teda pýtate, kto sú títo ľudia, ktorým sa nepáči ich priezvisko? Najčastejšie meníme priezvisko po rozvode manželstva, vtedy je to najaktuálnejšie, najmä u žien, pretože väčšinou majú spoločné priezvisko po manželovi a po rozvode manželstva tá manželka alebo žena sa rozhodne, že si chce zmeniť svoje priezvisko po manželovi na pôvodné, respektíve rodné priezvisko, takže toho je najviac, ale chcem upozorniť na to, že žena po rozvode manželstva má možnosť do 3 mesiacov od pravoplatnosti rozhodnutia súdu o rozvode manželstva oznámiť to len matričnému úradu, kde uzavreli manželstvo, že sa vracia k svojmu pôvodnému priezvisku. Vtedy je to bez rozhodnutia, bez správneho poplatku, ale keď je to po 3 mesiacoch už, vtedy musí podať žiadosť u nás na obvodnom úrade, odbore Všeobecnej vnútornej správy, doložiť všetky tlačivá. To, čo by vás mohlo od zmeny priezviska odradiť, sú poprvé peniaze. Nejde totiž o lacnú záležitosť, keďže si pritom musíte kúpiť kolok v hodnote 99,5 eura. No a po druhé, kopec papierovačiek, zmeny na všetkých možných úradoch. No a ak vás ani to neodradí, musíte ešte splniť jednu z 2 podmienok. Ak je meno alebo priezvisko nejaké hanlivé, alebo ak sú na to dôvody hodné osobitného zreteľa. Takže do tých dôvodov môžu byť tam rôzne rodinné dôvody, osobné napríklad. Mali sme také prípady, že chcú žiť v zahraničí a mali vo svojom priezvisku veľa mekčeňov. V zahraničí je to problém. Problém môže ešte nastať pri zmene priezviska u maloletých detí, kde je síce poplatok iba 33 eur, no právne musí byť vôľa oboch biologických rodičov. Ak žiada zmenu priezviska pre maloleté deti a je starší ako 15 rokov, vtedy musí dať súhlas aj tento maloletý starší ako 15 rokov, že súhlasí s touto zmenou priezviska. So špeciálnymi prípadmi sa v našom okrese zatiaľ Marta Repková z obvodného úradu nestretla. Priezvisko si menia u nás najmä ženy po rozvode.